Naša planéta kričí na poplach. Alarmujúce informácie o úhynoch zvierat, stenšujúcej sa ozónovej vrstve, plastoch na každom kroku by nám mali otvoriť oči, aby sme sa začali správať ekologickejšie. Erika Barkolová sa o to snaží, napríklad aj tak, že nenakupuje oblečenie. Moderatorka a dvojnásobná mama Erika Barkolová je veľká zástankyňa separovania odpadu. To znamená, že mojim dvom deťom, keď tu doma, stále nadávam, že čo je tam v tom koši, to je igelit, nechápete? Erika zatiaľ ešte nedosiahla robiť nulový odpad, ale je na dobrej ceste. Pretože som sa ešte nenaučila nakupovať tie bezobalové výrobky. To všetko príde pomaličky, ale myslím si, že robím aspoň niečo. A či by si trúfla napríklad zo starej stoličky urobiť poličku? Po mne je známe, že som ľavoruka, neviem urobiť vôbec nič, takže nechci odo mňa, aby som prerobila stoličku. Erika, aj typ ženy, čo nestretneš len tak v obchode kupovať šaty, topanky alebo kabelky. Ja to neznášam. Vo všeobecnosti nakupujem veľmi málo. Myslím si, že keď si každý jeden z nás otvorí doma šatník, tak má tam zbytočne veľa vecí. Takže ja to snažím úplne minimalizovať. A šaty, čo už nosí na napríklad na nejakú dôležitú udalosť? Operiem, hej, a dám si ich napríklad na nejakú ďalšiu moderovačku. Úplne, ale že úplne bez problémov. Takto sa to tiež dá robiť, lebo šetri naše okolie. Dá sa vždy, len treba chcieť. Tomáš Puskeller, Televízia JOJ. Veríme, že sme vás dnes pobavili aj poučili. Užite si pokojný víkend a v pondelok pre vás nachystáme Top Star.